Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Tentokrát sa vám prihováram z iného miesta, ako pred môjim svetelným nápisom. A je to preto, že tu mám niekoľko okuliarov, ktoré sme si spoločne s mojím manželom a bratom objednali. Aby som dokola netočila len to isté, tak som sa rozhodla, že ich spoločne s vami rozbalím. Ide teda o slnečné okuliare značky Meller, ktorá pochádza z Barcelony. A ja už som dlhšie chcela nejaké okuliare, ktoré by boli trošku kvalitnejšie ako všetky tie, ktoré vlastním zo Sheinu a AliExpressu a v podstate úplne nespĺňajú svoj účel. Moje kritéria výberu boli, aby tie okuliare boli o niečo kvalitnejšie, aby vôbec mali nejakú UV ochranu a dôležitý bol taktiež ich dizajn, ale samozrejme som ani nechcela, aby stáli príliš veľa. A v priebehu nejakého prieskumu, ktorý som si chcela robiť, na mňa vyskočila táto značka. Na ich stránke zrovna platila akcia 2x1, ktorej som úplne nepochopila, pretože na dva kusy okuliarov stáli každé polovičnú sumu, ale však dobre pre nás. No a po pár dňoch nám teda prišla táto kvopka okuliarov a myslím, že sa na ňu môžeme spoločne pozrieť. Čo sa balenia týka, tak sa mi páči tá jednoduchosť. To otváranie je fajn, že sa zasekne na konci a teda celé to nevyťahnete spolu s tými okuliarmi. Podľa toho, čo som čítala, tak tieto vrecká by mali byť z recyklovaných fliaž. Tieto prvé okuliare sú určite môjho brata, podľa toho, ako si tú objednávku pamätám. Ten plast je taký ťažší, keď si to porovnám s nejakými AliExpressovskými okuliarmi, ktoré vlastním a zároveň to zohynanie nejde úplne ľahko a taktiež sa to trošku ťažšie vystiera. Čo sa mi páči, pretože to nie je také rozchodené a nepadá to. V balóne sa ďalej nachádza handrička na okuliare a nakoniec je to nejaký letáčik. A v letáčiku sa nachádzajú nejaké upozornenia a návod na ich čistenie. Okuliare majú o niečo väčšie sklá, ale ako som spomínala, sú pre môjho brata. On úplne nefandí takým tým malým, ako nosím ja. Ďalej tu mám teda druhé okuliare a očividne som sa s tým balónim trošku ojebala a otvoriť sa dá, len ja som asi krepa. Ale však nevadí, mne sa také veci proste stávajú. Každopádne tieto okuliare sú moje a momentálne som veľmi šťastná, že som sa rozhodla pre tento tvar, lebo mala som v košíku asi troje, pri týchto som sa bála, že by mi boli príliš veľké, ale myslím si, že to bude vyzerať celkom fajn. Ten dizajn sa mi páči, kvalitou zodpovedajú tým prvým. Vidím to tak, že budú asi moje nové obľúbené. Myslím, že takýto tvar v mojej zbierke ešte ani nemám, takže je to ďalšie plus. Tretie okuliare sú tiež bratové. Tieto sú trošku iné ako tie plastové, ktoré som otvárala. Majú kovový rámik, sú celočierne. A musím povedať, že je to prevedenie celkom kvalitné. Otvárajú sa opäť o niečo ťažšie a držia na mieste, nepadajú. Takže za mňa je to určite fajn. A som zvedavá, čo na ne povie môj brat. Štvrté okuliare, ktoré tu mám, sú opäť moje, ale nenechajte sa oklamať, nie sú čierne, ale tmavo šedé. Ono to asi skôr vidno pri určitých odleskoch ako na taký priamy pohľad, ale ja osobne zistujem, že tým, že som tak veľmi bledá, tak čierna farba je ku mne až príliš kontrastná a keď sa potom vidím na fotkách, tak je to celkom vtipné. Samozrejme som sa ju nerozhodla prestať nosiť úplne, ale rozhodla som sa ju dosť často nahrádzať práve šedou. A musím povedať, že aj s týmito som veľmi spokojná, pretože majú pekný tvar. Opäť také tie menšie sklá, ako to mám ja rada. A kvalita taktiež opäť nesklamala, takže sa rozhodne nemám na čo sťažovať. No a v poslednom balení sú okuliare, ktoré si vybral môj manžel. Ja som ich už videla, pretože sa včera nevedel dočkať a ten balík otvoril tak, aby som nevidela jeho obsah. Ale nedalo mi to, aspoň tie jeho som si skontrolovala už včera. Teším sa z toho, že sa mu páčia takéto šialenosti, pretože potom sa aspoň necítim ako jediný exot v našom vzťahu ja. A musím povedať, že ten rámik je taký pekný, retro, a to aj v kombinácii s tými žltými sklami.
Čo sa kvality týka, tak to opäť zodpovedá tým okuliarom, ktoré sme si už rozbalili. A tak si myslím, že s týmto nákupom môžeme byť určite všetci dosť spokojní. Čo sa týka nejakého konečného hodnotenia, tak musím povedať, že síce som mala nejaké menšie obavy, pretože okrem dobrých hodnotení som samozrejme našla aj nejaké horšie, ale to si myslím, že je asi rizikom každej značky, že nie každému musí úplne sadnúť a niektorí ľudia si môžu predstavovať, že za tieto peniaze dostanú niečo iné ako dostali. Ale ja sa určite nesťažujem a myslím si, že tá cena, ktorú sme za to zaplatili, je dosť v poriadku na to, čo sme domov dostali. Obzvlášť teda, keď tie okuliare boli všetky za polovičnú cenu. Celkovo sa mi páči ten minimalistický dizajn tejto značky, od toho balenia cez tie vrecká až po jednotlivý dizajn okuliarov. A tak som určite zážitok nemala len z tých okuliarov samotných, ale aj z ich rozbalovania, pretože to celé na mňa pôsobí veľmi esteticky. Myslím si, že podľa tejto skúsenosti to nie je určite moja posledná objednávka a keď na ich stránke v budúcnosti uvidím nejakú novú kolekciu a do nejakých okuliarov sa opäť zamilujem, tak je asi veľmi pravdepodobné, že budú moje. Ak aj vy hľadáte okuliare, ktoré sú o niečo kvalitnejšie a ich cena je celkom v budžete, tak značku Meller určite odporúčam. Čím sa s vami zároveň aj lúčim, odo mňa je to na dnes všetko. Pokiaľ chcete zostať informovaní o všetkých nových videách, ktoré pridám, tak mi môžete dať odber a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!